Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj našich divákov a poslucháčov a diváčky a poslucháčky, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hosťuje komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Ja som Arpad Čoltes, komentátor televízie Joj a opäť hosťujem z domu z pražského štúdia Investigace.cz. Musel som sa trochu sústrediť, lebo naposledy som to vraj domotal a tvrdil som, že sedím v pražskom hoteli, čo veľký zmysel nedávalo. Sedel som v parížskom hoteli doslova minúty potom, čo som sa vrátil zo Štrasburgu. Toto je jediná korekcia, na ktorú si spomínam, že by som ju mal urobiť a nie je podstatná. Dobre, veď možno do budúceho týždňa to napravíme a povieme nejakých viacej závažnejších omylov. Dneska asi sme sa dohodli pred reláciou, že začneme s pánom premiérom už asi tretíkrát po sebe, pretože nám ho, ak som to dobre pochopil, tie informácie sú veľmi také strohé a kuse, ale myslím si, že to potvrdila aj Banskobystrická nemocnica, že ho previezli do domácej starostlivosti, čo ma zaujalo z viacerých dôvodov, lebo vieš, ešte donedávna nám hovorili, že vlastne bojuje o holý život a teraz ho a že vlastne je nemožný prevoz do Bratislavy a teraz povedia, že nie len, že ho teda previezli, ale rovno domov, čo ja samozrejme neviem odborne vyhodnotiť, do akej miery je to rozumné a tak, ale opäť má to vrácia k tomu, čo som asi spomínal už hneď v ten deň po atentáte, lebo stále platí, že sa k tomu vlastne nevyjadrujú jeho ošetrujúci lekári a podobne. Rozpráva v ich mene Robert Kaliňák najčastejšie. Občas k tomu niečo povie akože oficiálne nemocnica, ale to je opäť ako keby, že politický predstaviteľ, ja v zmysle taký oficiálny tej nemocnice, čo je podľa mňa niečo iné, ako keby o tom rozprávali ľudia, ktorí jeho zdravotnému stavu naozaj rozumejú. Čiže stále zostáva to podozrenie, že, a rozmýšľam, ako to citlivo povedať, že politicky nejakým spôsobom môžu ovplyvňovať, akým spôsobom nám informácie o zdravotnom stave a celkovo položení pána premiéra podávajú. Ja si myslím, že akýkoľvek priestrel niekde v brušnej dutine naozaj je ohrozením života. Je to ťažký stav. Vôbec sa mi nad tým nechce zamýšľať, že nakoľko ťažký, aký vážny. Jednoducho bol postrelený, spáchali na ňoho atentát. Domáca liečba môže znamenať čokoľvek, lebo za peniaze sa dá doma vybaviť aj v podstate starostlivosť, ktorá je úplne identická ako niekde na ARO. Je to len otázka v peňazí a v prípade premiéra si viem predstaviť, že to zaplatí treba z úrad na ochranu ústavných činiteľov, ktorý si povie, že ho dokáže chrániť lepšie doma ako v nemocnici, alebo to zaplatí zdravotná poisťovňa na nejakú výnimku. Nevieme, čo sa deje. Čiže mne sa vôbec nechce zamýšľať nad zdravotným stavom premiéra, veď budem vedieť, keď sa prvýkrát objaví na verejnosti, že je v poriadku. Myslím si, že je dobrá správa, že ho propustili. To znamená, že je naozaj mimo ohrozenia života, čo ma teší. A čo ma na tom celom ruší, je to, čo si povedal aj ty, že nemáme informácie, ktorým by sme mali dôvod dôverovať, pretože ich dostávame výhradne od politických predstaviteľov. Som rád, že to vravíš. Ja som si poznamenal z toho, čo si vravel, asi dve vety, čo nemyslím zlomyselne, ale veľmi dobre vystihujú to, ako nad tým uvažujem. Poprvé, nechce sa mi zamýšľať nad zdravotným stavom premiéra a po druhé, nevieme, čo sa deje. Oboje úplne sedí, mne sa tiež nechce zamýšľať nad zdravotným stavom premiéra. Ale neviem, čo sa deje, takže preto potom to zvádza k premýšľaniu. Čiže ja by som chcel, aby všetko to, o čom tak tu nadhadzujeme, aby informovali oficiálne orgány, ktorým by som mal dôvod dôverovať. To znamená napríklad aj presne
či má tú jednotku intenzívnej starostlivosti doma a podobne. Nemusí to ísť do úplných podrobností, samozrejme. Ja rešpektujem právo na súkromie aj občana Roberta Fica, ale nejaké proste základné informácie by nám mohli podať a my napríklad by sme si ušetrili celých týchto 10 minút a to v podstate platí aj pre minulé relácie, ale z nejakých dôvodov to robia inak, čo presne ako vravíš potom zvádza k rôznemu typu uvažovania a to aj u lepšej časti publika alebo časti publika, ktorá si myslí, že je lepšia. Som zachytil, že už aj táto časť publika začala verejne špekulovať a konšpirovať, že to celé vyzerá nejak čudne, lebo áno, ono to vyzerá nie štandardne, ale zasa, aby sme išli tak ďaleko, že ja neviem, ako to myslia, že či bol ten atentát zinscenovaný, alebo čo presne, to hádam až nie, ale že napríklad sa preháňajú nejaké typy informácií, alebo naopak zatajujú a podobne. No, toto všetko by sa dalo vyriešiť tým, keby naozajstné orgány na to určené nám to primeraným spôsobom povedali a nebolo by to tak, že to našepkajú ako nejaké orákulum Robertovi Kaliňákovi, pardon, ktorý potom ako tie, vieš, pítie v nejakých... Respektíve oni to tie pítie rozprávajú a potom on nám to akože tlmočí, ako to je naozaj, lebo my by sme si to asi nemohli vypočuť v originále. Áno, najväčší problém je to, že vytvárajú živnú pôdu pre konšpiračné teórie, čo mňa zaráža, že sklony spriadať konšpiračné teórie majú aj ľudia, ktorí sa konzistentne roky tvária, že proti ním bojujú. To mi príde pri najmenšom úsmevné. Stará dobrá poučka, a to je možno prvá poučka investigatívnej žurnalistiky, hovorí, že za všetkým treba najprv hľadať ľudskú blbosť a až keď sa tam žiadna nenájde, tak potom konšpiráciu. A konšpirácie sú naozaj raritné, lebo naplánovať nejaké skutočné sprisahanie, ktorého sa zúčastňuje viac ako jeden človek, je nočná mora. Poprvé sa to neutají, po druhé sa to vždy skomplikuje, čím je plán sofistikovanejší, zložitejší, komplexnejší, tým viac vecí v ňom nejde podľa plánu a vybuchuje to a nefunguje to a preto vieme, že za väčšinou aj veľkých prúšvihov je obvykle veľká dávka úplne obyčajnej ľudskej stupidity, ktorá je veľmi bežná a spôsobuje veľa veľkých problémov. Na druhej strane rozumiem tomu, že pre nejakého Roberta Kaliňáka nie je problém vytvárať priestor na konšpiračné teórie, lebo to je presne to boisko, na ktorom sa on cíti komfortne. To je jeho domáce ihrisko, to sú zbrane, ktoré on dokonale ovláda a jeho politickí kamaráti, čiže im toto prekážať nemusí. Nám by stále malo. Ja súhlasím, ja som to nerozprával tak, alebo nemyslel som to tak, že by som bol prekvapený, prečo to Robert Kaliňák a tá suita celkovo okolo nich a Smeru robia. Im to vyhovuje dokonale, vytvára to priestor rozprávať úplne bársčo a hoci ako, dostaneme sa potom k tomu aj tak podrobnejšie. Nachystal som si také debilizačné okienko, to znamená prehľad debilizačných narratívov, ktoré využíva Smer tento týždeň. Ale keď si načal tie teórie konšpirácií, áno, ten investigatívny princíp, že najčastejšie je za tým normálna, obyčajná ľudská blbosť, je taký osvedčený, že on, ak sa nemýlim, dostal aj meno, hovorí sa tomu Henlonová britva, čo je akoby odkaz na Okamovú britvu, to znamená, nehľadaj konšpiráciu tam, kde sa to dá vysvetliť obyčajnou blbosťou. No a potom ešte moje obľúbené, som si na to teraz spomenul, lebo také obľúbené heslo konšpirátorov, alebo otázka veľavravná, oni ju akože nedopovedia. Oni tak tajomne povedia, že Robert Fico doslova povedal kibono, akože v čí prospech. Je to taká jeho špecifická latinská výslovnosť. A tým chcú povedať, že keď sa pozrieš, komu vyhovuje nejaký jav,
tak on ho akože spôsobil a zorganizoval a podobne. No to keby sme napríklad, on sa takto totiž Robert Fico pýtal v prípade Jána Kuciaka, vraždy Jána Kuciaka, čím chcel akože naznačiť, že za tým sú nejaké sorošovské a opozičné a neviem aké sily, pretože im to v konečnom dôsledku prospelo, čo bola technicky vzaté pravda. Myslím to, že im to prospelo. Ono to samozrejme Smeru výrazne politicky umlížilo. Ale keby sme sa toho pridržali, tak teraz naozaj, keby sme Roberta Fica vzali za slovo, tak teraz by sme úplne otvorene mali rozprávať o tom, lebo podľa mňa je zrejmé, že ten atentát v konečnom dôsledku pomáha, uvidíme, ako to celé dopadne, ale na teraz platí, že pomáha koalícii. Takže vlastne asi logicky to zorganizovali napríklad dvaja Robertovia. Hneď dodávam, že si to nemyslím, že to považujem za sprostosť, ale dá sa tým ilustrovať, aké debilné je to vyhľadávanie zdroja udalostí v tej otázke, v čí prospech. Čo ja nehovorím, že to je irelevantné, niekedy je to normálne a niekedy to pomáha na niečo prísť, ale nie je to žiadny univerzálny recept, zvlášť nie pri takýchto špecifických udalostiach. Isté, veď v podstate v istom zmysle teraz ako keby Smer dostáva napapkať svojej vlastnej medicínky, ale zase sa dostávame k tomu, že my predsa nechceme klesať na ich úroveň. Nechceme, čiže, ale môžeme to povedať, že keby sme boli na ich úrovni, tak by sme vystrájali toto, čo vy pred 6 rokmi. Isté, keby sa to stalo komukoľvek inému na druhej strane barikády, tak Smer by používal presne tieto nástroje a túto retoriku. Ale naozaj my predsa nebudeme klesať na ich úroveň, lebo keď budeme takí istí ako oni, tak môžeme rovno zmoknúť, zaradiť sa do davu a kráčať s nimi. Potom nemáme dôvod ich ďalej kritizovať alebo byť nespokojní s tým, čo robia, keď budeme robiť to isté, čo oni. Mne ešte k tomuto napadá len jedno, že ten spôsob komunikácie nie je neštandardný. On by bol neštandardný v mantineloch liberálnej demokracie, ale autoritárske režimy informujú o diktátoroch alebo vodcoch presne týmto spôsobom. Že sa tam postaví nejaký aparátčik, ktorý jednoducho povie to, čo má dáv počuť, bez ohľadu na to, aké sú skutočné fakty. Pripúšťam, možno dokonca ani nie všetky autoritárske režimy, ale to po návrate zo štúdia si budem musieť pozrieť, ako pristupovali tlačové, informačné a stranické orgány Sovietskeho zväzu k liečbe napríklad pána Brežneva a podobne. Lebo neviem sa k tomu kvalifikovane vyjadriť, ale áno, súhlasím, toto patrí do autoritárskych režimov, akurát ešte sa mi zdá, že úplne nie do všetkých. Čiže ešte aj niektoré autoritárske režimy sa môžu správať o niečo lepšie ako to v tejto veci, ako to teraz vystrájajú informačné orgány Smeru. Spomenul som si, v čom nás upresnili z minulého týždňa. Nech sa páči. Bol to predseda prezídia Najvyššieho sovietu. Ďakujem pekne. Lebo sme si nevedeli spomenúť, že čo bol skutočný titul osôb, ktoré sme tu zjednodušene nazývali ruskými prezidentmi. Sovietskými prezidentmi, pardon. Ja som nenazýval, hej, toto ja som sa práve vtedy ohradil. Pozriem si to ešte. Ty si vtedy ešte ťahal dreveného káčera, keď sme ich tak nazývali, lebo to som ja chodil do základnej školy, keď prebiehal ten populárny seriál Pohreby sovietských prezidentov z Červeného námestia. Dobre, pre istotu si to ešte overím. Nie, že by som nedôveroval tvojmu zdroju, predseda prezídia Najvyššieho sovietu je bez mojej pochyby vysoká. Mojej pamäti nedôveruj. Napísali mi to dvaja ľudia, nezávisla od seba. Tak potom to rovnako, tak bude. Čiže si to niekde dohľadali, ale ja si to ešte stále môžem zle pamätať. Dobre, sedí. Čiže potom sme mali odpoveď na tú otázku moju, že či vlastne oni mali nejakú štátnu alebo ústavnú funkciu, lebo mali stranícku samozrejme najvyššiu, ale teda mali aj túto. No vidíš, sme sa poučili a dozvedeli. To bola podľa mňa ústavná funkcia. To bez pochyby. A o ich zdravotnom stave informovali väčšinou, až keď ich ťahali na lafete na Červenom námestí alebo tesne predtým.
Neviem, čo dodať, no vtedy som to naozaj ešte vlastne ani Káčera ešte tak celkom neťahal, možno, že som niekde polihoval v perinke a díval sa do stropu. No rozmýšľam, čo ďalej, či si urobíme ten debilizačný prehľad, alebo mám tu napríklad SNS navrhla taký srandovný zákon na reguláciu diskusí na internete, tak neviem, čo z toho je zaujímavejšie. Alebo potom, a to si asi necháme na záver, odsúdeného Donalda Trumpa, ktorého porota uznala vinným. Tak dáme si debilizáciu? Tam to má... Môžeme pokojne. Dobre. Ono to má aj potom... Trochu debilizácie ešte nikomu neublížilo. Ľudia sú potom takí šťastnejší a spokojnejší, keď menej premýšľajú. Ja by som povedal, že napríklad Slovenska sa dá ilustrovať, že debilizácia skutočne ubližuje a funguje tá debilizačná stratégia. Ja som ju totiž začal pomenúvať v súvislosti s Oľano a ich komunikačnými stratégiami a metódami. Oni začali od toho, že rozprávali úplne všetko. To znamená, oni zastávali všetky postoje. Hej, že majú chudobní dostať viac peňazí, lebo sú chudobní, ale zároveň majú dostať bohatí viac peňazí, pretože platia vyššie dane logicky. Najprv to mali tak, že to rozdelili medzi rôznych ľudí a každý rozprával niečo iné a zároveň zastávali všetky stanoviská. Potom prešli k druhej fáze, keď už jeden človek zastával viacero názorov naraz. Vieš, ako Igor Matovič, keď rozprával, že musia zaviesť ten ich probankrotový balíček, pretože treba podporiť pôrodnosť, ale zároveň, keď ten návrh predložil, tak hovoril, že to s pôrodnosťou nič neurobí, čo bola dokonca aj pravda. A udržal si tieto dva názory zároveň. No, vravím to preto, že dnes sa mi zdá, že v koalícii sú ešte v tej prvej fáze, že to majú rozdelené. A budem to ilustrovať napríklad Monike Beňovej a Erikovi Kaliňákovi. Ono sa teraz veľa rozpráva o nátlaku na média, špecificky televízie. A Monika Beňová k tomu napísala taký pomerne dlhý status, kde samozrejme nám všetkým vynadala, ale potom v druhom slede dodala, že im je to v smere jedno, oni žiadne tobu už súkromné média nechcú ovplyvňovať, neovplyvňujú a už vôbec nie personálne a podobne. No a zhruba v tom istom čase vyšiel na portáli Postoj veľmi zaujímavý článok, odporúčam pre diváčky a poslucháčky so silnejším žalúdkom, čo bol taký prepis alebo reportáž z kampaňového mítingu Smeru. Myslím, že niekde na Orave, ale nie je to úplne podstatné. No a tam Erik Kaliňák sa tiež dotýkal médií a spomenul konkrétne osoby v rôznych televíziách s tým, že vidíte, tieto osoby už nepôsobia. A tak akože tajomne sa tváril, že nebolo to silové, ale vidíte, tie výsledky sú doručované. Toto je jeho slovník. Čiže zároveň tu máme... Potom, keby sme išli ďalej do koalície, že oni neovplyvňujú médiá, to by sa ťažko obhajovalo, keď úplne otvorene vravia, že RTVS potrebujú prekopať, pretože im tam prekážajú konkrétni ľudia, ktorých aj menujú. Čiže zároveň nič neovplyvňujú, ale zároveň rozprávajú na inom mieste a iným ľuďom, že aha, ako dobre to dokážeme ovplyvňovať a robiť médiám personálnu politiku. Tu sú takéto, takéto a takéto výsledky. Mňa na tom zaujíma to doručenie výsledku, že ako keby, že poskytli nejakú službu svojmu elektorátu alebo naplnili nejaký sľub. Najprv sa musím opýtať, lebo nechcem sa dopustiť zase nejakej chyby, za ktorú ma budú korigovať, ale vyrobili povedzme v posledných 30 rokoch televízny príjimač bez diaľkového ovládania niekde, že mohol by niekde, že ja neviem, že na Orave alebo na Kysuciak niekde ešte taký byť v prevádzke? Za posledných 30 rokov podľa mňa asi vyrobený nebol. To akože možno niekde v Severnej Koreji taký vyrobili, pripúšťam, alebo aspoň ho vyrobili tým, že keď im prišli z Číny, tak tie doručené televízne ovládače roztrieskali, ale inak si to príliš neviem predstaviť. Podľa mňa ani OTF už takéto zariadenia v roku 94 nevyrábala.
Lebo v tom prípade na doručenie výsledku, že nechceš pozerať, počúvať nejakého konkrétneho televízneho moderátora, úplne stačí to diaľkové ovládanie a prepnúť kanál. Alebo vypnúť televízor. Naozaj neuveriteľne jednoduchý spôsob. Nechceš to počúvať, nepočúvaš to. Nechceš to pozerať, nepozeráš to. Ani na nás sa nepozerá, nás nepočúva 5 miliónov či 5,5 miliónov obyvateľov Slovenska. Je to podstatne nižšie číslo. Je to veľmi malý zlomok populácie, ktorý zaujímame. A keď ho nebudeme zaujímať, tak nás nikto nemusí zakazovať ani rušiť. Jednoducho zanikneme sami, lebo nás nikto nebude počúvať. Čiže je zaujímavé, že komu teda oni čo doručujú okrem seba samých, keď eliminujú ľudí, ktorí môžu poukazovať na v prvom rade na chyby, ktoré robia, a potom hlavne na svinstva, ktoré robia, že ich teda nerobia ako chybu alebo omyl, ale že celkom premyslenia a cieľavedome ničia krajinu a niektorých ľudí. Je milé, keď sa k tomu Erik Kaliňák hlási, lebo veď ja mám rád, keď sú politici nepokryteckí. A keď on sa hlási k tomu, že ako keby likviduje legitímnu žurnalistiku, tak sa hlási k novému režimu, ktorého je podporovateľom, fanúšikom a dokonca asi aj prominentným politickým robotníkom. A je to od neho milé, že sa na nič nehrá. Ja to oceňujem. Takto on by ti samozrejme povedal, že on nelikviduje legitímnu žurnalistiku, ale nelegitímnu žurnalistiku, lebo to je žurnalistika, ktorá sa kriticky stavia k činnosti jeho strany a vlády. To znamená, že sú to štváči a nepriatelia, čo sa týka toho vypnutia a doručovania. No veď tam asi zjavne funguje nejaký typ synergie medzi politikmi ako Erik Kaliňák a ich publikom. Na druhej strane, samozrejme, tie záujmy politické sú úplne jednoznačné a zrejmé, prečo sa usilujú takýmto spôsobom ovplyvňovať média. A čo sa týka to publikum, ktorému by stačilo, ako vravíš, to vypnúť, dokonca ja si pamätám, a na to som dosť starý, že sa dali televízory vypínať a prepínať dokonca už aj pred vynálezom diaľkového ovládača. Zvyčajne táto povinnosť pripadla najmladším súrodencom, ktorým som, takže si to veľmi dobre pamätám. Našťastie tých kanálov nebolo toľko, vieš, že si prepol dvakrát a už si pozrel úplne všetko a bolo vybavené. No ale, aby som sa vrátil k tomu publiku smeráckému, to nie je len to, že oni sa na to nechcú pozerať, ale a toto má asi veľa ľudí spoločné, že ty nie len, že sa nechceš na to pozerať, ale ty chceš, aby ostatní sa na to nepozerali, aby sa na to nemohli pozerať. Lebo presne, aby sa na to nemohli pozerať, lebo opäť to, aby sa na to nepozerali, by sa dalo zariadiť tým, že by si im logicky a argumentačne presvedčivo vyložil, prečo sa na to oni pozerať nemajú a oni ako racionálne bytosti by sa podľa toho zariadili, ale ty vieš, že možno, že by to tak nefungovalo, takže im musíš uprieť vôbec tú možnosť sa na to pozerať a toto majú mnohí ľudia spoločne, ani ja sám seba z toho nebudem vyvinovať, možno v niektorých veciach. Ja to mám napríklad v gastronómii, vieš, že napríklad čo sa týka žánru cestovín, mne naozaj nestačí len to, že ja sám ich nekonzumujem. Veľmi by som si želal, aby ich nikto nekonzumoval. Alebo vieš, jedlá, ktoré sa vyzerajú, že už ich niekto jedol ako brinzové halušky a podobne. Čiže trochu tomu rozumiem, tiež mám také nutkanie a nemôžem si byť istý, že keby sa objavil politik a doručil by mi tento výsledok, že by som mu aj nezatlieskal. Hoci by som si vnútorne uvedomil, že sa to nemá a upiera sa tým sloboda ľudí. Ale koniec koncov ten výsledok je správny, dobrý a prospieva lepšiemu svetu. Tak možno aj to smerácke publikum to tak má, vieš. No, dobre, oni asi nie sú až takí rozorvaní, ale zatlieskajú. Ja mám takýto vzťah ku kôprovej omáčke, ale naozaj by som nikomu nebránil, aby ju jedol, keď mu to chutí. Pokiaľ ide o brinzové halušky, s radosťou ich doprajem každému, kto sa nimi chce napchávať, ten si ich aj zaslúži. Jednoducho netreba ľuďom brániť v ich šťastí a osobne je mi jedno, že či sa napchávajú kôprovou omáčkou alebo savom.
ja by som v tomto naozaj nebránil nikdy nikomu a preto mi uniká, že prečo chcú brániť iným divákom, aby pozerali to, čo oni chcú, namiesto toho, aby si sami prepli. U politikov tomu rozumiem. Oni pre politikov tohto razenia, ako sú politici Smeru, alebo Hlasu, alebo SNS, sú legitimné novinárske otázky typu, že ako to robíte, že ste takí úžasní, čo by sme mohli urobiť preto, aby ste sa cítili lepšie, alebo aby ste mohli byť ešte úžasnejší. Akákoľvek otázka, na ktorú sa im nechce odpovedať, alebo sa im ťažko odpovedá, je nelegitímna, neúctivá a mali by sa za to stínať hlavy a vešať pýtajúci sa tomu, ja rozumiem. Hej? To sú úplne normálne, štandardné, autoritárske praktiky a preto opakujem, že toto vlastne nie je neštandardné, čo robia, len treba pochopiť, že oni nekonajú v mantineloch liberálnej demokracie. A to oni vlastne aj celkom otvorene hovoria, že nemajú v úmysle konať v mantineloch liberálnej demokracie. Stačí si spomenúť na predvolebný sľub Roberta Fica, týkajúci sa paušálne jeho oponentov, po voľbách tu po nich nedostane ani mastný fľak. V tomto zmysle naozaj doručujú to, čo sľúbili. Tuná ja som trochu veľkorysejší a mám pochopenie pre nejakú, oni tomu hovoria, politickú hyperbolu, lebo ten výrok, ktorý si povedal, on by asi v politike nemal byť. A na tom sa asi zhodneme, ale nechápem ho tak doslovne, že, alebo viem si predstaviť, že jeho autor nemusí pochádzať len z nedemokratického alebo autoritárskeho a podobne tábora, ale že to myslí tak, že pri moci sú ľudia, ktorí škodia republike a jej občanom a keď prídeme do dôsledkov, ich odstránime z tých funkcií, odkiaľ ich odstrániť môžeme a nezostane tam nikto z tých ktorí ubližujú krajine, koho by sme mohli v medziach samozrejme zákonov a podobne z tej funkcie dostať von. Čiže aj, vieš, preto oni siahajú po takýchto výrokoch, lebo oni ponúkajú širokú paletu interpretácií, samozrejme aj tú autoritársku, alebo dokonca až násilnú, ale keby na to prišlo, tak sa môžu všelijako vyhovoriť. Vlastne niečo podobné by sme aj o iných politikoch mohli povedať. Asi nám ako prvý nápadne obvyklý podozrivý, ale skúsim zatiaľ ešte nepovedať jeho meno. No, ale keď sme boli pri tej debilizačnej stratégii, my sme vlastne to z časti spomínali už aj minule, keď sme hovorili o tom, akým spôsobom, myslím si, že to bol Matúš Šutaj Eštok, informujú o tom atentáte, hej, že zároveň to bol osamelý vlk, ktorý sa nedal vypátrať, ale zároveň je tu silné podozrenie, že to bola nejaká organizovaná skupina a podobne. Čo je trochu dosť v rozpore, lebo teda potom tú organizovanú skupinu by mali bezpečnostné složky nájsť, ak to nedokázali, tak je tam nejaký typ zlyhania. No a keď si spomínal tie otázky, ktoré sú nelegitímne a ktoré zlomyselní novinári kladú politikom, tak tento týždeň sa konala aj tlačová konferencia, kde opäť boli zlomyselní novinári a kládli nelegitímne otázky ministrovi obrany a ministrovi vnútra. A týkali sa toho možného zlyhania ochranky, tak myslím si, neviem teraz, akom to bolo poradí, ale minister obrany k tomu povedal, lebo on tam má takú vlastnú vec trochu, že museli sa zásadným spôsobom vzhľadom na podľa neho nespravodlivé a vykonštruované obvinenie z únosu istého vietnamského občana, na ktorom sa mali podieľať aj ochrankári z toho úradu na ochranu ústavných činiteľov, takže to proste museli prekopať, prišli noví ľudia, ktorí neboli skúsení a tak, a vidíte, tu je výsledok. Z čoho by sa dalo teda vyinterpretovať, že došlo k nejakému zlyhaniu a je nejaký problém. Ale slova sa zároveň ujal aj Matúš Šutaj Eštok, ktorý vynadal novinárom, čo si to dovolujú vôbec také otázky klásť. Zareagovali, ten zásah bol podľa neho výborný. Útočník totiž vystrelil 5-krát, pričom mal
zásobníku 15 nábojov, takže on tam žiadne zlyhanie nevidí, všetko je v najlepšom poriadku a teda samozrejme nikam nemieni odstupovať. Čiže opäť tu máme dve vlastne úplne protichodné teórie, ktoré rozprávajú dvaja ľudia na jednom pódiu v podstate že 10 alebo 15 minút od seba a nikomu sa to nezdá zvláštne. Je to úplne v poriadku. Dobre, tak povedal jeden, povedal druhý, zapíšeme, odtlmočíme a ideme ďalej. Pozri, ja si myslím, že ten úrad na ochranu ústavných činiteľov nezlyhal, že teraz v tomto konkrétnom jednom, alebo že nie iba v tomto jednom konkrétnom prípade a nie pre tie personálne zmeny, ktoré tam nastali. Ja si myslím, že on zlyháva permanentne dlhé, dlhé roky. A nie je to, že by tam zlyhávali ako keby jednotliví tí ľudia v ochránkach, ale zlyháva celkovo, že nastavenie, mentálne nastavenie toho úradu ako takého, ktorý jednoducho ani po tom, čo niekto chcel strieľať na premiéra Hegera, stále nebrali vážne, že by na Slovensku mohlo dôjsť k nejakému politickému atentátu. Jednoducho vykonávali svoju prácu formálne po 10 ročia, čiže tomu vyrástla, že generácia ľudí, ktorá nikdy ani naozaj nezvážila, že by museli niekde zasahovať a podľa mňa sú vnímaní ako taká nejaká čudná forma čestnej stráže, že panáci, ktorí tam stoja, aby ich bolo vidieť, lebo to patrí k veci, ale nikdy sa nezamýšľali nad tým, že by sa naozaj niečo malo zomrieť a oni budú musieť zasiahnuť. Nebrali to vážne a spomeň si, že krátko po teplárni, kde vieme, že ten človek chcel pôvodne zastreliť predsedu vlády, boli 30. narodeniny denníka SME. Bol veľký gala večer v Slovenskom národnom divadle. Boli sme na ňom. Boli sme na ňom obaja. Ja som sa v šatni dlho zakecal s Ivetou Radičovou, kým som sa dostal do sály. Už boli voľné miesta len v druhom rade, kam sa všetci ostýchali si sadnúť. Tak a ja som sa ostýchal, ale musel som, lebo inde už miesto nebolo. Ja sedel som naozaj kúsoček za premiérom a kúsoček za prezidentkou, a mohol tam sedieť úplne ktokoľvek a hádaj, aké tam boli bezpečnostné opatrenia pri vstupe, respektíve spomeň si, aké tam boli bezpečnostné opatrenia pri vstupe. Moc povedal si hostecké svoje meno a ona si ťa odškrtla na zozname. Ktokoľvek by tam prišiel ozbrojený, mohol by urobiť čokoľvek a tá ochránka, kým by zasiahla, bolo by dávno neskoro, samozrejme. Ja som si už vtedy uvedomil, že to asi nie je úplne v poriadku, keď po takejto udalosti, krátko, nikto sa nepozeral na tvoj osobný doklad, nešiel si cez nejaký detekčný rám, či náhodou nemáš pri sebe nejaké veľké kovové predmety. Lebo toto je to základné zlyhanie, že oni tú bezpečnosť ani neberú vážne dlhodobo. Nerátajú s tým, že v tom dave môže byť niekto s úmyslom spáchať atentát. Vôbec ti nechcem protirečiť, ale zamyslel som sa, či je to teraz z hľadiska bezpečnosti nás dvoch, alebo skôr možno mojej, keďže ty si v bezpečí pražského domova, rozprávať, že existujú nejaké gala večery nejakých médií, kde sa zíde z pohľadu napríklad elektorátu, ktorému sa prihováral Erik Kaliňák, zbierka škodcov národa a že tam nie sú vlastne žiadne bezpečnostné opatrenia a dalo by sa tam realizovať. Dúfam, že toto nikto naozaj nebude brať ako návod na hocičo. Aspoň tak by som to. Aspoň teda, kým máme premiéra Roberta Fica, tak tam asi nepôjdu strieľať ešte aj vládu. Tak aspoň toto. Ale to predsa nie sú utajované udalosti, o tých sa vie. Nie sú utajované, ale nemusí to človeku tak nejako akože dojsť. Vieš, nad tým nejak nerozmýšľaš, keď si radový občan trilión. Áno, keby si mal úmysel také niečo vykonať, tak by si sa k tomu sériou uvažovania dostal. Ale vieš, keď to niekomu takto nadhodíš, že aha, ty občan, ktorý nemáš rád z nejakých iných občanov, tak tí občania, ktorých ty nemáš rád, oni väčšinou sú všelikde rozptýlení, ale zhruba raz za rok sa koná nejaká taká spoločenská udalosť, kde ich budeš mať všetkých pohromade. Nič nenavrhujem, len informujem.
na toto nemusíš nikomu dávať návod. To je, a naozaj ho nedávame týmto. Tých udalostí, kde sa schádza tá špecifická komunita alebo bublina, je obrovské množstvo v priebehu roka. To sú rôzne letné festivaly. Nebudem menovať, aby ma niekto naozaj neobvinil, že teraz dávam teroristom návod, že kam majú ísť páchať atentáty. To sú najrôznejšie kultúrne udalosti, kde z podstaty veci chodí práve táto komunita. A tie sú všetky, nielen, že nie sú utajované, oni sú široko propagované, lebo veď chceš, aby tam ľudia prišli. Všetky prajdy, každá jedna takáto akcia, ktorá je naozaj verejne propagovaná, sa môže stať predmetom útoku nejakého blázna. Ale ja hovorím o špecifickej situácii, keď tam boli pozvaní dvaja z troch najvyšších ústavných činiteľov a nikto nekontroloval ľudí, ktorí tam prišli. Lebo toto je práca ochranky. Poprvé operatíva predtým, že samozrejme predpokladám, že aspoň preverili budovu. No a potom, keď tam začnú prichádzať tí pozvaní hostia, tak ich radom kontrolovať. Aspoň skontrolovať, či sú naozaj tí, za koho sa vydávajú. Lebo dobre, že keď tam príde, neviem, Iveta Radičová, Ivan Korčok a podobní ľudia, tak ich všetci poznajú aj podľa tváre, ale nejaký šoltes, vieš, povie iba hosteské meno, ona si ho odškrtne a môže to byť hocikto. Rozumiem, asi máš pravdu, tak dúfajme, že sa to už zmenilo, asi naozaj po tomto atentáte predpokladám, že už tú bezpečnosť budú brať naozaj vážne a nebude sa vytvárať priestor na takéto ohrozenie vysokých ústavných činiteľov. Ináč, keď si povedal, že dvaja ústavní činiteľia najvyšší tam boli, tak teraz ich počet nemáme príliš vysoký, tak prezidentku samozrejme máme, ale takú akože dosluhujúcu, čím nechcem spochybňovať, že je mandát slabší alebo niečo také, ale má to politické konsekvencie. Ja by som povedal, že v tomto okamihu máme zhruba 0,5 najvyššieho ústavného činiteľa, lebo máme prezidentku, ktorá dosluhuje mandát a už naozaj vecne nebude robiť nič, ani by o nej nebolo pekné, keby teraz vecne robila nejaké zásadné politické rozhodnutia. Máme zvoleného, ale stále neinaugurovaného prezidenta, ktorý ich začne robiť, ako náhle nastúpi do úradu, ale ešte nenastúpil. No a nemáme predsedu parlamentu a nemáme funkčného predsedu vlády. Za normálnych okolností by sme tomuto hovorili, že pramater všetkých ústavných kríz, ale na Slovensku žiadna ústavná kríza nie je práve preto, lebo ten režim, ktorý tam už inštalujú, má pramálo spoločného s normálnou demokraciou. Čiže on dokáže naozaj fungovať aj tak, že príde ďalší aparáčik z politbíra a rozhodne v mene vodcu. Keď sa vodca vylieči a nebude sa mu to páčiť, tak to vykoriguje. Ale nie sú potrebné nejaké demokratické mechanizmy, ktoré tí ústavní činitelia musia vykonávať na to, aby riadili ďalej krajinu. Chcel by som ti veľmi namietať a oponovať, ale neviem sa ničoho poriadne chytiť, kde by som mohol, pretože áno, mňa to rozčuluje, rozprávam o tom, vypisujem o tom texty, že čo je toto Krista Boha za poriadky, ale proste tá karavána ide ďalej, presne, ja neviem, či Robert Fico niekde niečo zašepká na lôžku Robertovi Kaliňákovi alebo podobne, ale Robert Kaliňák v podstate vystupuje v mene predsedu vlády, vydáva rozhodnutia, podáva informácie a pritom na to nemá žiadne poverenie, alebo nemá žiadne poverenie, o ktorom by sme vedeli ho preukázať, ktoré by niekto videl. Proste to tak je, lebo on nám to povedal a je vybavené. No, toto je vlastne triviálne. Pozri, keď pochádza moc od ľudu, tak vtedy je veľmi dôležité, aby rozhodovali tí ľudia, ktorí majú ten mandát od ľudu. V okamihu, keď spočíva legitimita mocnára v niečom inom, že jeho moc pochádza od Boha, alebo jednoducho on je zdrojom všetkej moci, tak ktokoľvek, kto k nemu má prístup, aj keď je on sám indisponovaný, je automaticky považovaný, že vykonáva
moc v mene mocnára, alebo vládcu, alebo vodcu, alebo kohokoľvek. No a keby náhodou nie, však potom, keď sa ten vodca zase dostane do dobrej formy, tak mu to zráta. No, bude sa stínať na námestí, pokiaľ urobí niečo, čo si vodca neželal, ale podľa mňa vykonávajú vôľu vodcu. Čiže naozaj podľa mňa nikto v smere nerozmýšľa o politike tým spôsobom ako ty, že my tu iba vykonávame vôľu nášho elektorátu a slúžime tejto krajine. A historicky väčšina slovenských mocenských garnitúr sa po vyhraných voľbách správala k svojej vlastnej krajine ako dobyvateľ na okupovanom území. Ono sa to len dostalo konečne do toho stavu, že sa už ani netvária, že by to bolo inak. No, ja neviem, ako našim diváčkom a poslucháčkom, ale mne si teda trochu znepríjemnil náladu, lebo som prepadol trochu depresii, ale musím ti v podstate v tom podstatnom dať zapravdu. No. Oni sa naozaj, teraz myslím najmä tú ústavno-politickú rovinu, že oni sa naozaj tvária, že veď my sme moc, my sme tu, dokonca aj môžu povedať, a to sedí, že vyhrali sme voľby a skonštruovali sme v parlamente väčšinu, to je pravda, ale to neznamená, že v tom okamihu prestávajú platiť zvyklosti a zákony a dobré mravy a podobne. To podľa mňa stále platí, alebo malo by platiť a je dôležité sa toho dovolávať, hoci možno niekedy je dobré aj sformulovať to, ako to naozaj je, ako si povedal. A nie v tom zmysle, že zmierme sa alebo poďme sa zastrliť, ale ono to vlastne ukazuje, že keď sa nebudú dodržiavať tie zákony a pravidlá, tak ono to smeruje k tej realite, ktorú ty si naznačil, to znamená nejaký mimo ústavný režim existujúci mimo mantinelov a pravidiel liberálnej demokracie. Ja viem, že teraz znem akoby trochu naivne, niekto by mohol povedať, že no dobré ráno, hej, že to už sa tu deje nejaký piatok, no ale podľa mňa aj tak to treba povedať. Neviem, či k tomu ešte niečo máš. Mám tu ešte také tretie okienko tohto týždňovej debilizácie, ktorá môže poslúžiť ako návestie aj k ďalšej téme. Ja som si tam opäť pomohol aj tým tou reportážou z mítingu Smeru, ale ono to vlastne bolo aj predtým, len teraz to bolo zábavné, že to zaznelo hneď po sebe. A dokonca toto už je ako keby náznak druhej fázy debilizácie, že už to rozprávala jedna osoba, úplne protichodné veci. Bol to konkrétne občan Ľuboš Blaha, ktorý opäť sa vyjadril, že on je zástanca absolútnej slobody slova. Keď niečo absolútne, tak znamená, že v plnom rozsahu naozaj od nevidím do nevidím, čo znamená, že podľa toho, ak by to myslel doslova, že je zástanca absolútnej slobody slova, tak to znamená aj slobodu vyzývať na násilie, ukazovať na niekoho, samozrejme klamať v plnej miere a podobne. Hej, to znamená, že ty nemôžeš postihovať žiadne verbálne delikty. Toto by bola absolútna sloboda slova. To musím povedať, že aj Daniel Lipšic, ktorý je zástanca toho, známy zástanca toho akože amerického modelu, že on by napríklad netrestal popieranie holokaustu alebo zvanej osvienčimskej, jachimovskej lži, teda popieranie zločinov komunizmu. Ale teda myslím si, že už konkrétne napríklad navádzanie na násilie už by vykázal za mantinely slobody slova aj on, na rozdiel od Ľuboša Blahu, ktorý hovorí, že teda on je zástanca absolútnej slobody slova. Inak rozpráva to aj Tomáš Taraba. A tým, myslím, to isté slovo používa, že absolútne. No a zároveň mu to vôbec nebránilo asi tak druhým dychom dopovedať, že a za to, čo sa dialo na protestoch, tým myslel protesty opozície, napríklad proti tej novelizácie trestných kódexov a podobne, že oni budú podávať trestné oznámenia a stíhať a podobne. Čo teda protesty sú z môjho pohľadu tiež len uplatnením nároku na slobodu slova, kombinovaná samozrejme s právom na zhromažďovanie, ale ide o to, že tam niečo rozprávaš, dávaš najavo nejaké gesto, hej, on tam nepodáva trestné oznámenie preto, že by tam sa spáchal nejaký trestný čin v zmysle krádeže alebo
ublíženia na zdraví a podobne, jemu prekáže, čo sa tam rozprávalo. Čiže on je zároveň zástanca absolútnej slobody slova, ale to, čo sa rozpráva na... a zároveň mu to vôbec neprekáža, byť zástancom trestného stíhania ľudí, ktorí niečo rozprávajú, pretože si dovolili povedať niečo, čo sa mu nepáči. Opäť je to také akože naivné trochu upozorňovať na nekonzistentnosť slov v podaní teda Smeru. To nie je náročná disciplína, ale opäť, podľa mňa, toto je dôležité, aspoň ak nič iné, tak pre zasmiatie a teda pre potvrdenie, že kam vedie tá debilizačná doktrína, s ktorou tu kedysi prišlo OĽaNO. Ja si myslím, že ťa budú musieť poslať na prevýchovu, lebo nerozumieš základným ideologickým pojmom Nového Slovenska. A to je taká normálna marxistická dialektika v praxi, nie? A ako ma... Spájaš úplne protichodné veci do jedného celého. Ako ľudová demokracia, hej? Áno. A vieme, že Ľuboš Blaha je marxistický filozof svojím pôvodným povolaním, čo je v 21. storočí podobná expertíza ako byť konštruktérom parných lokomotív, ale stále je. A tam sú jeho mentálne a intelektuálne korene zrejme, čiže ja mu úplne rozumiem. On keď hovorí o slobode, on sa domáha slobody pre seba a pre svoj klan. A to znamená slobodu šliapať po krku tých ostatných. To znamená môcť slobodne utláčať koho nemáš rád alebo koho považuješ za svojho nepriateľa. Je v tom celkom transparentný. Ja v tom ani nevidím úplne ten debilizačný moment. On sa dožaduje absolútnej slobody slova pre seba, on ju aj uplatňuje, on úplne permanentne, že klame, hej, naozaj klame tým, ešte tým veľmi tupým spôsobom, že keby musel, že neklame sofistikovane, keby ho niekto trebárs žaloval, len v nejakom občianskoprávnom konaní na ochranu svojho dobrého mena, on by musel byť schopný ustať dôkazné bremeno svojich tvrdení a nemá ako. Keď budeš tvrdiť, že Zem je plochá, no tak ťažko to budeš dokazovať na súde, obrazne povedané, keď tvrdí, že neexistujúce veci. A on v tomto vesmíre žije dlhodobo a samozrejme domáha sa tej absolútnej slobody slova pre seba, aby on mohol ďalej naozaj že klamať, čo si zmyslí a ako si zmyslí, pretože to je jeho základný pracovný nástroj. Ľuboš Blaha, keby neklamal, nebol by v parlamente, nekandidoval by v eurovoľbách, nebol by nikde. Keby nebičoval najnižšie púdy a vášne a nenávisť v tom svojom fanklube, nebol by nikde. Nikto by nevedel, že existuje. Bol by to jeden zo zabudnutých marxistických filozofov politického ústavu politických vied Slovenskej akadémie vied. Nikto by nevedel, že existuje okrem jeho vlastnej ženy a detí. Čiže on si tu naozaj ochraňuje svoju politickú existenciu a svoju kariéru. Tomuto ja samozrejme úplne rozumiem a súhlasím. Kde by som namietal je to, že tam nie je ten debilizačný aspekt. Podľa mňa je a je dôležité pochopiť tú stratégiu, prečo to rozpráva takýmto spôsobom. Ja súhlasím s tebou úplne, že jemu samozrejme ide o ochranu jeho politickej živnosti založenej na tom, čo si povedal, teda klamstvá, nenávisť a tak ďalej. Ale on hovorí, že sa dožaduje absolútnej slobody slova. On nehovorí, ja sa dožadujem pre seba rozprávať, čo chcem. On hovorí absolútnej slobody slova. To znamená, že sa dožaduje tej slobody pre všetkých. Aspoň vtedy, keď rozpráva tú prvú časť svojej vety. Ale zároveň hovorí to, čo je v tom príkrom rozpore. Čiže áno, keď to zosyntetizujeme a dáme dohromady, tak z toho vyplýva áno. Lebo ešte stále by to bola trochu hanba, vieš, keby len sa dožadoval, že ja chcem pre seba a svojich kamarátov právo len pre nás rozprávať a vás liskať paragrafmi zľava doprava. To by ešte bola hanba, preto to on takto rozdeľuje a rozpráva to nejak inak, ale preto je podľa mňa dôležité to demaskovať. Ja si myslím, že on už veľmi dobre vie, že už to nie je hanba. A varoval som, nikdy ma neprestane baviť hovoriť, že ja som to hovoril, lebo to som varoval naozaj
viac ako pred dekádou, že prúšvih nastane v okamihu, keď si ľudia uvedomia, že fašizmus už nie je hanba, ale mainstream. Ľuboš Blaha už vie, že to, čo robí, on je mainstream. A teraz to nejdem nazývať fašizmom, lebo by sme sa museli teraz naťahovať o definíciách, ale jednoducho máme jasno v tom, že čo on reprezentuje, aký spôsob správy veci verejných. A on už vie, že tento jeho spôsob je dnes na Slovensku mainstreamom. On sa vôbec nehanbí a on sa dožaduje práv pre všetkých, ktorí sú z jeho pohľadu hodní toho, aby nejaké práva mali. A to, milý Peter, ty nie si. To predpokladám. A keď si použil to slovo fašizmus, nemám z toho doktorát ani iný titul, ale trochu predsa len teoreticky som sa tomu aspoň na úrovni nejakých kurzov vysokoškolských venoval, alebo teda aj laicky študovaním nejakej literatúry. A mne sa zdá, že my by sme našli celú paletu nástrojov, ktoré má politická práca a slovník a posolstva Ľuboša Blahu spoločné s fašizmom. Čiže ja by som sa tu vôbec nebál a nehanbil povedať, že ak to nie je priamo reprezentant fašizmu, tak si úplne bezostyšne pomáha jeho nástrojmi, používa ich verejne, nehanbí sa za to. Takže ak prinajmenšom fašizujúce nástroj určite používa. To akože môže ma skúsiť zažalovať. Nový pojem, ktorý sa používa, práve preto, že fašizmus je už tak veľmi vyprázdnený pojem. Už to ľudia vnímajú ako keď, ako takú prázdnu nálepku, že keď niekomu povie, že je fašista, to je ako keby som ňom povedal, že je debil alebo je svinia, že je to len taká nadávka. A ľudia prestali vnímať ako keby skutočný politický obsah toho slova, čiže ani nemá význam ho používať, lebo ho používa každý na všetko. Presne ako keď ktokoľvek na kohokoľvek povie, že je svinia, a to môže byť pre čokoľvek, počnúť, ja neviem, nejakým nevhodným spoločenským správaním až po páchanie zločinov, že môže znamenať čokoľvek, tak to dopadol aj fašizmus ako pojem, že ľudia už ho nevnímajú v jeho pôvodnom zmysle, ale existuje taký pekný nový termín, že iliberálny populizmus, ktorý toto veľmi dobre vystihuje. Proste naozaj je to, že neslobodné, upiera to jednotlivcom práva a slobody, alebo aj celým skupinám práva a slobody. Práva sú vyhradené exkluzívne nejakým skupinám zjavne. A je to aj veľmi populistické. Čiže tam je to jasné a podľa mňa sa na to títo ľudia nebudú ani urážať. Ja si myslím, že Viktor Orbán, len im je ešte nepríjemné hovoriť o populizme, lebo to tiež už berú ako istý typ nadávky a nie politologickej kategórie, tak Viktor Orbán prišiel s pomenovaním, že iliberálna demokracia, čiže neslobodná demokracia. To znamená, že nejaká forma totalitnej vlády, ktorá sama seba legitimizuje pravidelne v nejakých formálnych voľbách. A tie sme tu predsa mali aj do roku 1989, dokonca boli povinné. A nie je to problém zariadiť, že jednoducho si budeš vyberať z kandidátov, ktorí všetci predstavujú to isté v konečnom dôsledku, ale budeš mať voľby, čiže môžeš to bezostyšne volať demokraciou, tak ako to volali aj v komunistickom Československu, že my máme demokraciu vlastne. Nie diktatúru proletariátu. A zároveň to bude diktatúra so všetkým, čo k tomu patrí, a môžeme na fašizmu spokojne zabudnúť. Áno, bude to mať prvky nejakého nacionalizmu a upierania práva slobod, ale v podstate nálepka nie je podstatná, aj tak všetci vedia, v čom žijú, nie? Tu už ideme trochu moc podľa mňa do teoretickej debaty, ale takže len jednu poznámku si ja dovolím. Ja, to iliberálny, aby som nestotožňoval s neslobodným. To je niečo iné. To je vymedzenie sa voči tomu existujúcemu terajšiemu modelu liberálnej demokracie. Pretože tak, ako my chápeme demokraciu dnes v 21. storočí, to je liberálna demokracia, ale to bez toho pre nás nemá celkom zmysel, ale ona pôvodne nebola liberálna demokracia, lebo to liberálne tam znamená, že
To nemá vlastne nič spoločné s tým liberálno-konzervatívnym spektrom. Ono to znamená, že nemôžeš v mene väčšiny robiť všetko, že sú garantované isté práva každého človeka, lebo ono by v antickom Grécku bolo napríklad úplne demokratické na základe nejakého zákona niekoho napríklad rozhodnúť sa o vyhnať ho z krajiny, rozhodovať vlastne demokratickým hlasovaním o vine a treste. Alebo napríklad vymyslieť črepinový súd a ty vlastne žrebom vytiahneš, kto je vinník a toho vyženieš z krajiny. Ono na tom nie je nič nedemokratické z toho hľadiska úplne pôvodného, ale dnes by to samozrejme bolo v rozpore s demokraciou, ako ju chápeme, preto máme akože tú liberálnu. No a tá jeho iliberálna, tá sa akože vymedzuje voči tomuto postoju, že je nutné vždy a všade chrániť isté práva každého jednotlivca bez ohľadu na to, čo si o jeho právach myslí väčšina. Je to samozrejme nebezpečné, ale nie je to u mňa akože to isté, že iliberálny a neslobodný. Preto sa vymyslel taký zvláštny výraz, aby sa dal názov pre nejaký vlastne pôvodný typ demokracie, takej, ktorá má širšie možnosti realizovať vôľu alebo konať v mene väčšiny, tak toto poviem. Veď nech to pokojne volajú aj antická demokracia a môžu vrátiť aj otroctvo ako právny stav. Napríklad, presne, vieš, lebo áno, mal si v Atenách alebo starom Grécku demokraciu, ale nebolo to v žiadnom rozpore z ich pohľadu s otroctvom, hej, lebo veď to neboli občania, samozrejme, že všetci občania majú rovnaké práva, to znamená všetci slobodní muži, hej, a podobne. No ale to už sme asi naozaj... To som sa povedal, že málo kto bol v tých časoch občanom, a ešte ani tí občania neboli že vždy úplne rovnocenní, lebo tam boli nejaké, dobre spomínam, boli nejaké úrovne, že na niečom si sa mohol podieľať a na niečom už nie, v závislosti od majetku, postavenia. Tu už som slabší. Tam niekde smerujeme. Grécko nie je môj žáner, to je akože o niečo silnejší by som bol v žánri vrcholu a krízy Rímskej republiky, ale odložíme si to a potom na nejaký možno špeciál. Ak nemáš ešte niečo k tomu, by som premostil k tej ďalšej téme, cez ktorej som sa chcel dostať, cez tú blahovskú svojskú interpretáciu absolútnej slobody slova. SNS dala do parlamentu návrh zákona tlačového. Tam sú rôzne zmeny, a o tom možno inokedy, ale je tam druhá časť. A tam predkladatelia na čele s mojimi obľúbenými poslancami Romanom Michelkom a Andrejom Dankom navrhujú, aby spravodajské portály, keď majú na svojom webe internetovú diskusiu, tak aby umožnili diskutovať len občanom, u ktorých preverili ich totožnosť, napríklad kontrolou občianskych preukazov, a tieto informácie majú bezpečne uložené. Kde je zaujímavých asi tak 137 motívov? Poprvé je zvláštne, že takéto niečo navrhujú poslanci koalície, ktorá sa napríklad ako Ľuboš Blaha alebo Tomáš Taraba, ktorý je priamo nominant SNS, hlásia predsa k absolútnej slobode slova, lebo oni sa netajia v tom návrhu, že chceme to, tieto informácie, aby tie weby získavali preto, aby sme prípadne mohli trestať ľudí za ich prejavené názory a postoje, čo je zvláštne, keď predsa sú zástancami absolútnej slobody slova, jedine, že by zase trepali 2-3, čo je teoreticky možné. No a po druhé, respektíve možno na nejaké ďalšie úrovne, že toto sa má týkať len spravodajských portálov. Vieš, že ty si vybereš nejaký veľmi úzky výsek internetovej, elektronickej diskusie a uložíš povinnosť práve len týmto. Čo je, podľa mňa, ak to schvália, čo ešte nevieme, ono je to naozaj len predložené a netušíme, ja si viem predstaviť, že nemusí prejsť úplne každá sprostosť SNS, teda, ale ak by to prešlo a niekto by to podal na ústavný súd, lebo pokojne mohol, tak
podľa mňa toto by musel naozaj vyhodiť von oknom, pretože my nemáme v skutočnosti väčšinou problém, že to vidíš, že orgány, oni sa dostanú k ľuďom, ktorí niečo napísali na internete, lebo veď ty sa dostaneš vlastne k IP adrese a podobne a potom dojdu k tomu človeku. Akurát keď sme v situácii, že ten človek povie, to tam vyťukal pes, ktorý mi prešiel cez klávesnicu, alebo niekto mi zobral počítač, ako pán poslanec Mizík, tak súd mykne plecami, že to tak vlastne mohlo byť. Hej? Čiže toto vlastne k ničomu nebude slúžiť a ako vravím, drvivá väčšina diskusie sa koná niekde úplne inde. To znamená, že ak by to tí predkladatelia mysleli vážne, že my chceme vymáhať takéto a takéto pravidlá, tak by neukazovali na spravodajské portály. Prečo práve spravodajské portály to majú byť? A inéž by ma zaujímalo, že či toto akože platí potom aj pre všelijaké tie tzv. Občianske médiá, ktoré oni majú na mysli, alebo len pre tie tradičné médiá, napríklad ako je to moje, ktoré napríklad má ambíciu dodržiavať zákon. Lebo tie občianske a podobne, oni takúto ambíciu podľa mňa úplne zjavne nemajú, čiže im to môže byť akurát tak jedno. Ja som taký starý, že si pamätám ten starý dobrý vtip zo socializmu, že my tu nemáme problém so slobodou slova, máme problém až so slobodou po vyslovení slova. To bolo, myslím, tak, že nie so slobodou prejavu, ale so slobodou po prejave. Zdá sa mi, že po tak nejako. Po prejave, hej. Čiže je to taký prirodzený reflex a robia to hrozne ťarbavo. Robia to hlúpo. Robia to nezmyselným spôsobom. Jednoducho spravodajské portály vypnú diskusie pod článkami a bude sa diskutovať na sociálnych sieťach, kde to neponesú žiadnu zodpovednosť a je vymaľované. Napríklad, vieš, oni na toto sa ich aj pýtali, novinári a tých predkladateľov, a oni sa z toho vykrútili úplne na fleku, že to my na tie Facebooky a podobne nemáme žiaden dosah. Vieš, toto povie poslanec za Slovenskú národnú stranu, ktorý hovorí, že štát, čo je naozaj dôležitá, vážna inštitúcia, on proste nemá šancu na nejakú akože medzinárodnú firmu. A to, kde sme? To akože medzinárodné firmy si môžu robiť, čo chcú, alebo že ako sme na tom. Čo samozrejme nemá byť pravda. Áno. Jednoduchá odpoveď je, že áno. Je to tak. A mimochodom, my sme sa predsa zamýšľali nad touto overenou identitou práve na sociálnych sieťach už veľmi dávno. Je to technologická nočná mora v tom zmysle, že je to drahé a náročné, ale otváral si napríklad niekedy účet v zahraničnej internetovej banke? Myslím si, že nie. Ja áno, je to 5-minútový proces, to KYC, Know Your Customer, že naozaj ty si chceš otvoriť účet, cez aplikáciu sa spojíš vo videohovore so živým človekom, naskenuješ svoj doklad o totožnosti, on sa s tebou chvíľku rozpráva, nasníma si ťa, uloží si tvoje údaje a máš otvorený účet v nemeckej banke, úplne normálnej, legitímnej, s garanciou tvojho vkladu, ktorá reportuje tvojej materskej krajine, tvoje pohyby na účte, aby si nemohol robiť nejaké daňové úniky alebo pranie špinavých peňazí. Vo svete existujú firmy, ktoré sa živia týmto procesom, že ho robia. Ty nevoláš do tej banky, ty voláš nejakej úplne tretej strane, ktorá je na to vybavená, že aj zároveň aj chráni tie osobné údaje a vie s nimi správne narábať. Čiže ono sa to dá realizovať. Ja v tomto nevidím nejaký zásadný problém. Divné je, že prečo práve spravodajské portály, keby vyvíjali nátlak cez európske inštitúcie, aby toto bolo povinné pre všetky sociálne siete, že každý, kto tam prispieva, je dohľadateľný práve v prípade, že naozaj hrubo poruší zákon, napríklad začne vyzývať k násiliu, tak to by mi dávalo zmysel. Tu máme asi do veľkej miery zhodu, ja som to aj písal v komentári, že v SNS oni majú zvláštny dar siahnuť po téme, ktorá je v zásade legitímna, úplne normálna, podľa mňa o tomto sa dá naozaj vážne a seriózne rozprávať, akurát oni to naozaj jak psíček s mačičkou, keď robia tortu, tak oni takto vyrábajú zákony, vieš, že jeden donese kosť, druhý nejaké myšie košky a neviem čo a vznikne toho, z toho zákon z dielne SNS, ale
Inú vec som zatiaľ chcel, ty keď si do toho skočil, do tej odpovede, ale keď som sa rečnícky pýtal, že či si medzinárodné veľké firmy môžu robiť, čo chcú, a ty hovoríš, že áno, ja hovorím, že nie. A dokonca toto máme aj preukázané, že keď ten štát chce, tak on si toto vie vynútiť. Vieš, že, a podľa mňa aj Facebooku on môže povedať, že dobre, my vás tu proste na Slovensku vypneme. Akože je to radikálny krok, ale štát tie nástroje má a môže potom od tých inštitúcií všeličo chcieť. Máme, dopoviem toto, lebo sa mi to zdá dôležité. Máme úplne rukolapný precedens, už si na to možno aj málo kto spomenie, ale kedysi si na ministerstve financií povedali, že na internete je strašne veľa všelijakých cudzokrajných stávkových kancelárií a oni nám potom na Slovensku to kazia, pretože ľudia stávkujú cez cudzokrajné stávkové kancelárie, ktoré neodvádzajú odvody do štátneho rozpočtu a podobne. A nastavili pomerne drakonickú legislatívu, že na slovenskom internete môžu pôsobiť len tu na registrované a zákon dodržiavajúce stávkové kancelárie. A bolo okolo toho všelijakého fúkotu a húkotu, ale nakoniec, a teraz bez toho, aby som to hodnotil, že dobré alebo zlé, oni to presadili a naozaj to aj funguje. Akože asi niekto, kto veľmi chce, vieš, cez... Bože, zabudol som teraz na to slovo, ale ty mi poradíš, keď si sa tváriš, že sa pripájaš... Cez VPN. Cez VPN, ďakujem pekne, nevedel som si spomenúť. Na všetkých mojich zariadeniach, ktoré sa pripájajú k internetu, je zapnutá VPN neustále non-stop. Ja to vôbec nespochybňujem a nehovorím, že sa to... Takto, na konkrétnu stavku kanceláriu, ktorú som používal, sa mi nedá ani cez VPN-ku. Neviem prečo, ale proste nejakých dôvodov to nefunguje. A toto vždy bude malý okraj spoločnosti, ktorý bude siahať k takýmto nástrojom. Ty, keď máš legitímne a legálne nástroje, tak drvivá väčšina ľudí proste po nich siahne. Preto vravím, že to funguje. Nehovorím, že nie je teoreticky možné, alebo že... že to nemusí byť ani príliš náročné pre bežného spotrebiteľa. Vravím, že bežný spotrebiteľ sa ti na to vykašle, ak má normálnu alternatívu. Čiže tu štát vie naozaj konať. Akurát pri tej SNS je úplne zrejmé, že oni sa proste chceli šikanovať proste nejaké konkrétne typy médií. To je podľa mňa úplne zrejmé a robia to... Aspoň zatiaľ sa zdá, že našťastie naozaj veľmi hlúpym a nešikovným spôsobom, že ono to asi je aj v rozpore so zákonom na ochranu informácií a podobne. Čiže asi to nakoniec spadne pod stôl. Ale, a to sa vrácam k tomu, čo si vravel, inak by to bola normálna a legitímna debata o odanonymizovaní nejakých typov vyjadrení. Takto, aby sme sa vrátili k tej podstate, že či tá zahraničná firma môže alebo nemôže, no v praxi je tak, že môže takmer čokoľvek a áno, jediné, čo s tým môže malá krajina ako Slovenska urobiť je, že povie, že tak my tu ten Facebook na Slovensku vypneme. Trochu by mohol byť problém, že ich elektorát je na Facebook aj emocionálne celkom naviazaný a nepáčilo by sa mu to. Nejaká časť by asi prešla na nejaké ruské VKontakte, ale asi nie všetci. Jednoducho by tým naštvali obrovskú skupinu ľudí, ktorú nechcú naštvať, lebo sú to ich ľudia. Facebooku by to bolo vcelku jedno, pretože ten trh je tak malý, že tú stratu z toho trhu by si ani nevšimli a bolo by pre nich oveľa pohodlnejšie, že sami vypnú svoj dosah na Slovensku namiesto toho, aby sa párali s nejakým zavádzaním nejakých špeciálnych opatrení, ktoré by mali platiť exkluzívne na Slovensku. Čiže áno, v praxi tie firmy, pokiaľ tam nebude jednotný európsky postup, tak ja to považujem za veľmi smutný stav, ale práve digitálne korporácie si s nami môžu robiť, čo len chcú. A vidíme v dennej praxi, že nám celkom dobre ničia životy a rozkladajú inštitúcie a demokraciu a menia spoločnosť spôsobom, ktorý sa mne osobne celkom určite nepáči. Ale SNS nie je tá strana, ktorá to vyrieši. Ja inak za týmto legislatívnym zámerom vidím to, že Andrej Danko si o sebe prečítal nejaké nelichotivé veci v nejakej diskusii a povedal, že toto sa musí zrušiť. Je to... Za tým by som nehľadal nič sofistikovanejšie. Je to úplne pokojne možné, len k tomu, čo si vravel, naozaj stručne dodám. Ty si hovoril, že v podstate v jadre si povedal, že
že ten štát by to síce mohol robiť, ale politici nemajú politický záujem to robiť, s čím viem súhlasiť, ale toto je úplne iná argumentácia ako to, keď pán Michelko povie, že to sa vlastne štát nemôže robiť nič. No môže, vy nechcete, ale to je niečo úplne iné. Môže, len to má vysoké politické náklady. V konečnom dôsledku by to nepotešilo ani teba, ale ani ich vlastného voliča. Tam by naozaj naštvali úplne všetkých. Lebo to je, s Facebookom je to trochu ako s alkoholom, alebo tabakom, alebo aj tými menej legálnymi drogami, že ty síce vieš, že ti to nerobí dobre, ale keby ti to chcel štát nejakým zákonom vziať, tak sa budeš veľmi búriť. Ale ak mi to bude chcieť zregulovať, tak vlastne nebudem sa príliš búriť. Bude to aj akože oveľa drahšie a o niečo menej komfortné, ale budem mať nejakú aspoň záruku, že neoslepnem po prvých dvoch pohárikoch, kým tam nie je napísané likérka drak, alebo ako sa to volalo. Vieš, ľudia proste tie regulácie v skutočnosti akceptujú a prijímajú nakoniec. Už by som sa opakoval, v skutočnosti problém je ten, že tým politikom sa do toho nechce. Ale potom sa tu obnažuje presne to, že oni vlastne vravia, že áno, ten problém, ak teda je toto problém stotožňovať občanov na internete, čo ja neviem, ale dobre, však pripustíme, tak oni povedali, že tak my si vyberieme nie to, kde ten problém v skutočnosti je, ale 0,5% a to strašne prísne zregulujeme. Čo je proste, že absolútne disproporčné, preto by to podľa mňa neprešlo testom ústavnosti. Vieš, že ten deklarovaný účel sa týmto žiadnym spôsobom nenapĺňa a neprimeraným spôsobom zavádza selektívne povinnosti nejakej špecifickej vrstve médií, ako to nazvať, nejakých aktérov na verejnom trhu. Preto podľa mňa to je absolútne neobhajiteľné. Naozaj stotožnenie identity na internete pri týchto bežných veciach je triviálna vec a mnohé súkromné firmy to robia. Stačí si naozaj spomenúť na banky. Ako v ére elektronických občianskych preukazov a všelijakých dvojfaktorových overení prístupov nie je problém vytvoriť systém, kde vždy vieš, ktorá konkrétna osoba pristupovala ku ktorej konkrétnej službe a vieš to spätne celkom presne určiť. Toto nie je technicky nerealizovateľné. Keďže nie som IT odborný, neviem, nakoľko je to drahé, keď to chceš niekde zaviesť, kde to ešte zavedené nie je, ale nie je to žiadna technologická novinka, čiže toto sú tupé výhovorky, ale nie sú to tupé výhovorky na strane Slovenskej národnej strany, aby sme boli spravodliví, sú to tupé výhovorky na strane politikov naprieč celoeurópskym politickým spektrom. Dobre, to sme pekne zakončili a už tu mám asi len tú poslednú tému s Donaldom Trumpom, ak nemáš niečo iné ešte. On bol, myslím si, že okolo polnoci vyšla tá informácia na slovenských spravodajských portáloch, že ho teda porota uznala vinný a dostal nejaký trest. Ten trest nie je zatiaľ právoplatný, lebo logicky sa samozrejme občan Trump odvolal. Ja len teda technicky dopoviem, že ak sa nemýlim, išlo o ten proces v súvislosti s jednou herečkou, s ktorou občan Trump nadviazal istý typ občianskych honorovaných stykov, a ktoré boli financované z jeho kampaňových peňazí a keďže to tam nechceli celkom takto uvádzať, tak falšovali to účtovníctvo. Čiže on je v skutočnosti ako keby obvinený z falšovania účtovníctva. Nechám sa opraviť. Ja sa do toho nejak poriadne nevyznam. Nech sa páči. Poprvé, keď chceš veľmi zaobalene hovoriť o pornografii, tak môžeš povedať, že to bola herečka vo filmoch pre dospelých. Ale bola to teda normálna pornoherečka, s ktorou mal Donald Trump intimný pomer a on jej zaplatil držhubné, aby o tom nerozprávala, lebo by to poškodilo jeho kampaň, bo to je nejaký $34,000, že vlastne v pomeroch prezidentskej kampane ani nie je nejaká závratne veľká suma, ale potreboval to zakryť. Čiže robili čachre v účtovníctve kampane, čo je v Spojených štátoch trestný čin. Myslím, že tam horná hranica trestnej sadzby je, že nejaké 4 roky v base by hypoteticky
mohol dostať od sudcu, ale vlastne ten trest bude, o treste sa rozhodne neskôr. Zatiaľ ho len porota uznala vinným. Čiže a samozrejme bude sa odvolávať, ale vlastne ani nevieme, že ten nepravoplatný trest na prvom stupni. Tam je to tak, že porota rozhoduje o vine a potom sudca o treste? O vine, ale sudca rozhoduje o treste, áno. A uvidíme, to zaujímavé na tom je, že aj keby to bolo právoplatné, aj keby Donalda Trumpa poslali za mreže, on môže ďalej kandidovať z väzenia, môže z väzenia tie voľby vyhrať. Ale už sa nemôže ujať tej funkcie. Môže. On sa mu môže ujať? On by sa legitímne stal prezidentom Spojených štátov amerických. Predpokladám, že by ho museli inaugurovať vo väzení, ale veď všetko je raz prvý raz, a potom by musel vládnuť z väzenia, ale americký zákon tomuto nejakým spôsobom nebráni, pretože americký zákonodarca tiež nepredpokladal, že by mohol byť ľud natoľko sprostý, aby si zvolil zločinca, ktorý je právoplatne odsúdený a sedí vo väzení. Vidíš, k tomuto by som sa rád zapojil, teda, že čo americká legislatíva v tomto smere umožňuje, alebo nie, ale musím povedať, že o tomto naozaj neviem, takže spolieham sa na teba, že predpokladám, že si to overoval, lebo vieš, mali sme samozrejme komparatívnu politológiu, kde sme sa učili o americkom ústavnom systéme, ale učili nás tam také hlúposti, vieš, ako kompetencie najvyššieho súdu, alebo o slávnych precedensoch v amerických dejinách, alebo ja neviem, 10 funkcií, ktorá ľudí vo funkciách, ktorí nasledujú, potom vie, že keď zomrie prezident a viceprezident a neviem, minister zahraničných vecí. No ale to, že môže prezident úradovať z basy takú dôležitú vec, nás tam nenaučili. Čiže nebol dostatočne prezieravý nielen americký ústavodarca, ale ani tvorca nášho kurzu amerického politického systému. Nikomu to ani nenapadne. Obzvlášť nie v Spojených štátoch, kde on predsa dlho a konzistentne ľuďom záležalo ešte aj na tom, že oni síce chápali, že politici občas nehovoria pravdu, ale záležalo im na tom, aby úplne bohapusto neklamali, a keď ich prichytili pri lži, tak im to ničilo kariéry. Spomeňme si na Billa Clintona. Jeho problémom nebolo to, že mal pomer so svojou stážistkou vo valnej pracovni, to by mu ľudia odpustili. Problém bol, že o tom klamal, keď sa mu na to opýtali. Pod prísahou. Myslím, že ten impeachment bol založený na tom, že klamal pod prísahou, nielen to, že lebo ja však trepeme, dobre, čak, což pak o to, ale to bolo asi, že keď pred kongresom vypovedal, nepamätám si to už presne, ale teda dôležité je ešte ten dovetok, že klamal pod prísahou. Teda im naozaj dlhodobo konzistentne záležalo aj na nejakom morálnom profile politika. A zrazu sa to tam prudko zmenilo, že niekto ako Donald Trump môže kandidovať a byť dokonca favoritom prezidentských volieb. A to ústavodarca nepredvídal, a podľa mňa to nepredvídali ani tvoji učitelia. No zjavne nie, pozdravujem pána Kovačika. Prednášali o týchto veciach, to jednoducho nikomu nemohlo napadnúť ešte pred 10 rokmi, podľa mňa, že by sa niečo takéto mohlo stať. No tu si môžeme trochu už pofrflať ako starí, unavení muži na tom, ako sa zmenili časy, vieš, s Bobom Dylanom, že they are a changing, že presne ako vraví, že kedysi to bola hanba, potom sa to rozvinulo tak, že teda preto to ľudia zapierali, že neurobil som to. A potom zhruba v tom období, a nie, o niečo neskôr, ako ty si vravel, že niečo prestane byť hanba. Ja som asi tak pred nejakými 5 až 10 rokmi to postrehol, lebo ja som v týchto veciach pomalší. Veď, lebo kedysi ľudia hovorili, nie, ja nie som rasista, ale. Hej, že to bolo také, že nie som rasista, ale. A potom nasledovalo niečo rasistické. No a z môjho pohľadu tá zásadná zmena nastala, keď tí ľudia už nehovorili toto, nie som rasista, ale hovorili, no som rasista, no a čo? Vieš, a pokračovali. A vlastne toto si uvedomili aj tí politici, že áno, vlastne, no a čo? Je proste, že kým to naozaj nemá rukolapné trestom právne dôsledky, tak prečo by som nerozprával všetky tie nehoráznosti a chrapunstva, ktoré si naozaj myslím a chcem ich robiť. V podstate Slovenská republika je v tomto asi v súčasnosti premiant.
No, Slovensko je avantgardou, ale proces je globálny a myslím si, že toto je dar internetu, ktorý sľuboval, že prinesie slobodu, rýchlu výmenu informácií, plus sociálne siete, že zblížia ľudí, vzájomne ich prepoja, umožnia im rýchle si vymieňať informácie, názory, zdieľať svoje pocity. A presne to urobili. Nestalo sa nič, čo nebolo zámerom. Skutočne. Najprv to začalo niekde, že anonymne. Presne, že nie som rasista, ale nemám rád Černochov, necítim sa medzi nimi príjemne. A keď na to zareagovalo z 500 diskutujúcich 499, že no, ja to mám vlastne tiež úplne takisto ako ty, tak si pochopil, že veď ten rasizmus je mainstream a potom si to už ani nerobil anonymne, robil si to verejne a už ste to robili verejne toľky a vedeli ste o sebe navzájom, že ste pochopili, že veď to je vlastne úplne normálne byť rasista. Ak sa budeme teda držať rasizmu. Čo na Slovensku to nie je úplne najlepší príklad, lebo na Slovensku tak málo prichádzame do styku s týmto typom inakosti, že samozrejme, máme tu Rómov, voči ktorým je slovenská spoločnosť veľmi rasistická a naozaj nie iba latentne, ale celkom otvorene. Ale na Slovensku sa týmto spôsobom presadil hlavne ten starý dobrý fašizmus, ktorý som tu dnes skúšal tak nejak odpísať ako v názvo sloví, ale to fašistické myslenie je na Slovensku mainstream. Len nikto to nevedel, každý sa hanbil, bál sa o tom hovoriť otvorene, že on vidí svet práve týmito očami. Až kým mu internet a sociálne siete nepomohli zistiť, že ale veď my sme väčšina. My sa nemáme za to hanbiť, my len potrebujeme eliminovať tú menšinu, ktorej sa nepáčime a je vybavené. No, opäť si ma trošku uviedol do depresie, ale napadla mi k tomu iná poznámka, keď si spomenul, že tie sociálne médiá sľúbili, že, alebo sociálne siete, že zblížia ľudí a mne vtedy napadlo, že no práve. A spomenul som si na kolegu Sartra, ktorý, myslím, že v hre s vylúčením verejnosti zaznie tá okrídlená veta, že peklo to sú tí druhí, vieš, a my sme sa s nimi zblížili, zistili sme, čo sú tí druhí zač a občas naozaj mám taký pocit, že som pri tom pekle tých druhých oveľa bližšie, ako by som chcel. Našťastie sa ešte aspoň dá tento typ pekla nejako blokovať, alebo ako si povedal, veď môžeme to vypnúť, kým na tom nie sme príliš závislí, ale no, väčšinou trochu sme. Tak mojím motom je, že introverti sveta, spojte sa, osamote vo svojich domovoch, čiže pre mňa sociálne siete neprinesli nič extra dobré. Ja neviem, či sa to dá v slovenčine úplne dobre povedať, ale neviem, asi sa ani nedá, že ja mám rád človeka ako živočíšny druh, že jednotlivo, ale nemám rád ľudí ako v davoch, lebo ľudia v skupinkách majú tendencie si vytvárať niekedy celkom absurdné, iracionálne presvedčenia a brať do rúk fakle, bydly a povraz a ísť zabíjať pre svoje presvedčenie tých druhých. Tým pádom ja som nikdy nebol úplne nadšený sociálnymi sieťami. Fungoval som na nich, lebo si to vyžadovala moja profesia a pritiahla ma tam zvedavosť. Ľudia sú dobrý študijný materiál, ale v konečnom dôsledku vyčítať sociálnym sieťam, že robia presne to, na čo boli nadizajnované, je podľa mňa nezmysel. Oni ľudstvo nezničili, oni z neho iba vyťahli to, čo v ňom naozaj je. Nemám k tomu moc, čo... Doslova ho oslobodili. Prestali byť ľudia zatvorení v klietke hanby, keď im nejaká úzka skupina, nejaká elita im naozaj povedala, že je hanba byť fašistom, je hanba byť rasistom, je hanba nenávidieť druhých, je hanba ich zabíjať, je hanba klamať, kradnúť. A oni zistili, že nie, lebo to je to, čo chceme my, väčšina.
a tú malú menšinu môžeme kedykoľvek vykinožiť a pes po nej neštekne. Čiže v tomto zmysle sociálne siete oslobodili ľudstvo. Môže sa opäť stať tým primátom so zbytočne predimenzovaným mozgom a neúnosne vysokou kapacitou páchať násilie a zlo. No, kým si povieme už asi dobrú správu, lebo jednu pre teba mám, budeš sa veľmi tešiť, uvidíš, že už týždeň, z čoho už sa môžeš tešiť, takmer týždeň. Mi napadlo, keď si hľadal, že ako to po slovensky povedať, teda pomenovať tú dichotómiu vzťahu k jednotlivcovi a masám, veď to predsa pre nás už pred 20 asi 5 rokmi vykonala kapela IMT Smile, respektíve ich textár, čo bol asi Daniel Hevier, ktorý do tej pesničky napísal, že ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. A asi zhruba takto nejako. No, v angličtine alebo v nemčine to vieš povedať oveľa elegantnejšie. To si celý ty. Po nemecky ešte plynule neviem. Tak, no, chceš tú dobrú správu? Áno, prosím. Potrebujem. Ja som ti to tu spomínal pred týždňom, že sa tešíš na víkendové manchesterské derby a bolo ti trochu ľúto, že nefandíš tomu City, ale si zápalistý fanúšik Manchesteru United, ktorý bol outsiderom proti City. Na tú remízu ja som si stavil, lebo si celé 3 eurá, ktoré ja zvyčajne stávkujem, lebo som si myslel, že to uhrajú. Predsa len je to finále, vieš, toto sa tak akože... Je to iný zápas a okrídlená replika hovorí, že derby nemá favorita, hoci je to blbosť, keďže na kurze 10 na Manchester United bolo úplne zrejmé, že favorita má a bolo ním City, ale vyhrali ste dokonca v riadnom hracom čase 2-1, čiže ja som o svoje 3 eurá prišiel, ale ty si aj so svojím obľúbeným, milovaným klubom triumf a v závere celej tejto neúplne podarenej sezóny ste si pripísali veľmi hodnotný titul. Čiže gratulujem. Ďakujem. Čiže ja som prvýkrát v živote stavil na správneho koňa. To je úžasné. No vidíš to, už to vyšlo. Čiže toto je za mňa... Za to ďakujem tebe v podstate, že mi prischol ten Manchester. No, tak my máme zase ligový pohár. To je trošku menší pohár ako ten FA Cup, ale no, v podstate sme skončili spravodlivo v tejto sezóne. Je to také 1-1, hoci teda v tabulke to vyzerá inak. Ale teraz si spomínam, že niekto mi písal z mojich facebookových priateľov, že keď si sa tak hlásil k tomu, že ty si staval ten štadión Manchesteru, to je pravda, že on tam teda bol nedávno a že nemáš vraj na čo byť hrdý. Tak ja som fanúšik Liverpoolu, vieš, že ja s ním to snáď nebudem. To bola sabotáž. Záškodnícka činnosť, chápeš? My sme tam aj dojedná... Tvrdil, že je to tam v dosť otrasnom stave a že by bolo na čase s tým niečo robiť. Myslím si, že aj v Manchestri už si to hovorí. Ja som tam bol tiež nedávno a vravel som si, že no, niektoré futbalové svetostánky vyzerajú teda aj dôstojnejšie a zvlášť, ak je niečo... vo futbale niečím takým, ako Old Trafford je, tak asi by to mal byť trošku novší Trafford. No už tak teda som rád, že mám prečo byť rád. Som smutný, že som dokázal dostať do depresie aj teba, nezlomného optimistu. Ja sa vystrábim. Nechcem sa zamýšľať nad tým, čo to urobí s našim diváctvom a poslucháčstvom, keď už teba dostávam do depresie. Ja sa pokúsim nejak pozitívne naladiť a na budúci piatok sa vám pokúsim rozprávať niečo o tom, že sa netreba báť, lebo bude dobré a aj keby nebolo dobré, tak nebojte sa, nebude to až také zlé. A ja medzi tým budem rozmýšľať, že čo znamená presne to až také, že až aké zlé to nebude. A budem sa na vás teda na ten budúci piatok tešiť. Dovidenia a do počutia. Dovidenia. Ja budem dovtedy ako na ihlách.